kto ide, čo ide? La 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 la. A spev, to je môj život, lebo keď spieva, je vo mne život. Spevo sa všetko ku mne rozohreje, radosťou sa srdce kveje. Spev, odprevádza moje kroky, keď som mladý. Spev, krokom aj do hrobu ma odprevádí. Spev, či je pekne a či prší, vždy ma teší. Spev je pre mňa priateľ najvernejší. Spev, to je môj život, lebo keď spievam, je zo mňa divo. A preto či si človek čierny, bielý, spevom sa vždy rozveselí. Ej, stojte! Zase ste včera pili u Magdalény a nevládzete, čo? Slušná pandáma, nepočúvali, necvičili a len drichmali. Ó, anieliček. A ona ma byla. Nebyla, on do mňa hádzal. Prepačte, toto je tá herecká skupina, čo nás prevádza? Nie. Toto je Kalvária, podľa mňa. Aha, Vári, na to nevyzeráme? Prepačte, ale prečo už nehráte? Vám odzváňajú, no. Ešte sme sa nepredstavili. Pozor! Gabo! Miško, Rafael, von Rösner. Jasné, to bol humor. Toto je naša herecká skupina. Stratený groš. Hoppa! Moja polovička. Môj zlatý hlas v klietke. Sem star. Sem velice star. Sem superstar. Áno! Ešte počkáme. Ujo,
Ja, vy máte taký pekný kot, požičiate mi ho. Áno. Dobre, ale strátim, ne? Teda ešte raz, dámy a páni, teda tú operu alebo operetku. Nech sa páči operetku, operetku, alebo? Ale treba aj prispieť, nech sa páči, tu je klobúčik. Poradička pro blondinečku, pohádku. Opera, deti chcú operu, to je. Áno, opera, operetka. Pohádku, alebo kolo. Alebo? Ha! Mladí, rozhnevaní muži, čo takto nejaký historický krvavý thriller? Prosím vás, thriller v divadle, krv by ste museli mať. Počúva si, čo by to nič. No, tak a vy? Čo ráčite, nedočkavý pánko? No. Ja? Áno. Áno? No. Detektívku o súčasnom šťavnickom poklade. Môj nový článok, to musí byť senzácia. Á, o šťavnickom poklade, aha, pozrime. Novinárko. Super. No tak dobre, zahráme ti prindiš o tom, o čom oko nepočulo a ucho nevidelo. O slávnom meste paníkov a valburgerov. Kde mešťania, básnici a aj náckovia žili. Ha. A svoje poklady rozmnožili. Áno, ale najprv viete ako sem. Sem! Diablové obrázky. Novinárko. Sme? N. Pravda? Sme? N. Pravda? Sme? A či nový čas? Pravda? Či nový čas? Sme? Pravda? Či nový čas? Uliso? Topky? Nie. Grund und Zeit. Nie. Evangelický posol z Potatier. Oho. A dedo, ty zase smetíš bez deň. Nebodaj chceš aj ty hľadať poklad? Poklad? Na ktorej adrese si poklad hoví? Býva v Štiavnici? Kto ho? Pardon, deduško, viete adresu, kde by mohol byť ten poklad? No nejaká Šťavnická napríklad, ale... Stoj! Ešte ste to klobúka nič nehodili, novinárky! Ešte nič! A už chcete vidieť poklad mesta Šemry! No! Bože, vstupné dobrovoľné, ale... Platia vás! Tak plať! Co? Dobre, tak no! Toto mesto, táto bana, má najmenej 7 divov. A veľmi podivne sa to s ňou aj začalo. Podržel. Kde bylo, tam bylo. A slavná zakládací listina. Magna Charta, istanbulský vidničí, čo to... Prepáčte, ale nedávno mi môj kamarát Matej Čindl veľa zozvolená hovoril, že kedy si tu pastier nechtiac vstúpil na dve jašteričky. Tie utiekli, no zanechali stopy po poklade. Áno. A okolo išli náhodou českí turisti a hneď začali kopať. Byli to 3 Nemci a kopali, ale nic nenašli. Mal by od hladu zhynuli, kdyby mohutný stropy z kožany nepřekotila. No. A pod ním bolo
číre, nič! Tak! Nemci. Dala to ruda, zlatá a ešte nejaká. Pardon. Cibrná ruda, no. Prosím vás, haló. Čo sa stalo s tými troma Nemcami? Ešte. Nemám už viacej, však to je dobrovoľné. Rúna, zožral medvied. Brum, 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 brum. Hanza povalil iný strom. A istý Wolfgang Ressel našiel pod sem své veľké šťastie. Áno, šťastie. Nech sa páči, poďte, poďte za nami a za károm šťastia. Nech sa páči, poďte. Tak, niekto chce príbeh vidieť, nech sa páči. A ten šťavnický poklad, prosím vás, to bude tiež? Áno, samozrejme. Dole za károm šťastia, priateľia. Vy nepoznáte, ako to u nás chodí. Poďme ľudia, možno uvidíme šťavnický poklad. Teraz skôr ako kára bláznou, ale dobre. Poďte! Sa páči, miesta vyhradené iba pre vás, vážení hostia. Ako to je? Opitá Bystrica, zaspatá Kremnica a pyšná Štiavnica, alebo je to naopak? Naopak! Naopak! Počkať, ako naopak? Pavla, Paldásnek, naša stará radnica, jej hlavný vchod je zadnica! Prosím vás, za to už prečo? Aby vidieť nebylo, že to radní na pivo! Čo to bolo? No čo sa diviš? To sú tie šťavnické divy. Aj čas je tu naopak. Malá je veľká, veľká je malá, no. No jasné. A keď poriadne zaplatíte, pohneme pre vás aj časom. Nový čas. Ale ja... Aj do minulosti. Ale ja už som platil. Ale málo. Nedám, len nás zaťahujete. Nedám! Nič im nedám! Nedávaj! Nedávaj ti! Nedáme! Čo dále ešte mi sme zahrali? Na moju hrdosť! Akože sa perpetua dávra volám! Stratený groš! Trajle! Hočíka je tu má! Krátka, ulica je krásna, niekedy sa vrátka. Minútka je krátka, niekedy sa dlhá. Šťavnica je bohatá. Boha, tá. Pre mňa toho drahá. Povedz traileru! Vy im platíte, pane?
A tu je, že to podporil aj fond, aký je to, fond na podporu umenia, tak nič im neplatí, vedeš, ty nič nezahrali. A to bolo na leasing, novinárko. Ale však to, že v Štiavnici dlho čakáme v reštaurácii, aj tu drahšie ako v Bratislave, to už všetci vieme, hej? Ale kedy nás zoberete do minulosti za Štiavnickým pokladom? Kedy? No, dobre, ale naposledy, dobre? No, 30, viacej nedám, to mám na hypotéku. Za Šťavnickým pokladom smer minulosť, starý svet, stratený drož v raj! Naopak akorát, naopak akorát, všetci sme už 500 let naopak. Ding! Kukuk! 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 Romeo! To si ty, Romeo! Ach, Julia! Kde si sa tu vzala? Len tak, tvoje Alfa Romeo som si vysnívala. O, poklad môj drahý. Myslíš auto? Či moje vnady? Hej, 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 žiadne riskovanie, nie sme vo Veróne. Au! Tak, tak. Hatrapeli! Šelmec Báňa! Á, poďte ďalej! Nech sa páči, poďte! A nech sa páči, ďalej za nami! Nech sa páči! Príbeh pokračuje! Lebo Marino. Moja Bernika Lutka. Čič. Zeret lek pán. Hej, žiadne cukrovanie. Nem predbiehať dobu. Na cukru. Cukru. Tu, Barbora, cajk. Sa páči, pokračujeme! Áno! Dobre! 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 Vážený, do toho nič nevadí! Prosím, len pristúpte! Tieto miesta sme vyhradili len pre vás, milí hostia! Sedieť, pretože o chvíľu začne.
všetci sme už pár porad, aj ten šemnica. Ding! Junger Herr, du bist Volltäter. Ja, natürlich, mein Fräulein Barbara Rösser. Prosit. Toto kedy videl, aby najbohatšia a najkrajšia devica v meste sa spárila s chudobným odbundesom? Mne, veľaváženému Valburgerovi, vstúbili. Veď počkajte, narobím poriadky s vami, režisér starý. Tak ako to je? Vyšná Bystrica, zasmatá Kremnica a opitá Štiavnica? Alebo je to naopak? No. Tak, tak, presne tak, tik, tak. Ja by som ho dal rozhovor s vami, vyzerať tak talentovane. Kedy by ste mohli... Dcera moja, Barbora! Nech ťa ani nenapadne ísť tým mladíkom do banky, lebo ťa zavriem na 4 zámky. Mám pre teba zrelého ženícha. Do koča aj do kostola. Poď, zdrháme potromy. Kto za majetkom sa ženie, ten udusí aj lásky snenie. Ako sa dopadne? Radšie vidieť ďalej. Nech sa páči, za károv šťastia. A ten poklad, principálka? Aj to bude. Tak poďme ľudia za károv šťastia. Mein schönes Schrems. Pozerám, tak pozerám, moja zrelá Barbora, ale žiadne more tu nevidím. Iba samé plechové koče. Keby radšej čerpaciu stanicu pohodných hmot postavili, a nie taký dáky vyčačkaný stĺp. Nedávno boli takí lumpy, čo namiesto pamiatok chceli stavať pumpy. Natrafili na ropu a či zemný plyn. Lebo niečo cítim, ale nemám na to rým. Nevedeli opraviť. Pomôžte ťa, prosím. Moje. Tak búrať chceli. Zamorili barbarstvom svet celý. Chápem, že ako môže tak, takýto starý človek zapamätať toľko to vecí. Ah!
Pozri sa, krásna pana, na Horný Rýnok. Ak si ma vezmeš za manžela, kúpim ti palác, na ktorý si len ukážeš. To ti sľubujem na čest váženého Walburgera, tak ako sa Gregor Unger volám. Chcem taký, ktorý má zlatú žilu. Zlatú žilu. Tu mal tento starý od nepamäti. Možno mi tvojich úst sa odrieknúť. Možno mi ruky nedostať. Možno mi v diaľky žiaľne utieknúť. Možno mi nemilým zostať. Možno mi... Počuj, ty prapredok Praxatorisa. Tieto veše ešte len prídu na svet. No ale ja... Čo? Moja milá Barborka, každý dom na Rínku má túto žilu. Aj Žemberovský, aj Rubigalovský, aj, čo ja viem, aj. Tento chcem, aj s tým majiteľom, co sedí v okne. Kde je nalepenie. Ten básnik a humanista Rubigal, to je romantik, nepredajný. Áno, romantika chcem. Možno mi ústam s medom umierať. Možno mi žialiť v samote. Možno mi život v púšťach zavierať. Možno mi nežiť v živote. Nepočul si? Nepoznáš autorský zákon? Ale ja tu toho Sládkoviča cítim vo vzduchu. No. Alebo nechceš tento? V ňom bude doktor Helenbach cisárovi Leopoldovi prvému močové kamene liečiť, uvidíš? No prosím, ďalší vizionár. Môj otec mi kúpi, na co si len prstom ukáže. Som preca reslová, nie? No áno, môj otec mi nekúpil nič. Dokonca ma predal tomuto starému Warburgovi. Ešte keď som bola v plienkach. Možno mi seba samého zhubiť, no nemožno mi ťa. Vínečko, vínko. Neľúbiť! Hej, počkáš ty do 19. storočia, kým u zlatého kahanca kľúčom otočia. Na zdravie. Všetko ma nechalo. Krčmár. Aj svet. Už samotnejšieho na svete niet. Na zdravie. Tak teda aj ja domov ťahám. No, ale... Teba! Vínko! Tu nenahám! Beda takému rodu, čo obchoduje s deťmi už od pôrodu. Kuš trpaslík! Dosť bolo! Z ktorej bane ťa vypustili? A ťahaj káru, veď! No dobre. Kde je môj bas? Kde je môj romantik? Kde je môj wolf? Pietre, s láskou, zlatú, som si ochotne zobrala Gregora. Tá, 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 tá. Bola to veľká sláva. Na konci augusta roku 1526 sa Štiavnica kvôli mne odela do slávnostného rúhu. Hm.
si doteraz nepovedali. Ja bol! Čo Waldburger spojil, baník nerozlučuj! Koniec stredovekých oznamov! Poďte ľudia za károv šťastia, stále som nevidel ten poklad. Len poďte! Môžeme aj na trávu? Jasné! Nech sa páči! Dneska sa oslavuje! Pokojne môžete aj na trávu! A láska to je vám večuná, za všemáva už ja len tvár. Niekedy je neúprimná, je není zlato ako dar. Toho na nej drahé šperky skúšam, striebro na jej krásne telo dám. Jednu sviečku hneď za druhou zhášam, medzi nohy kom, a už to mám. Otvárajte kasíno, dostal som chuť na víno, nalejte mi silné červené. A nech ma slabosť preklína, ponorím ju do vína, víno to je pre ňu stvorené. A keď jeden pohár bude málo, dám si naliať ešte takých pár, snáď ma pri ňom zastihne i ráno. Čo mi bude hej, a očiak žiaľe. Preto si viem predstaviť, ako sa šťavnica konečne zadarmo najedla a napila, hej? Všetko isto platil starý Resel, veď takýmto sobášom spojil dva veľké majetky. To by sme mali, takže... kde je? Čo? Čo? No ten pokladík! Aha! A preto! A otvárajte kasíno, dostal som chud na víno, nalejte mi silné červené. A nech ma slavosť preklína, ponorím ju do vína, víno to je pre ňu stvorené. A keď jeden pohár bude málo, dám si naliať ešte takých pár, snáď ma príjom zastihne i... Nešťastie! Teraz rob zo seba hrdinu! Turci sa valia k budínu. A tak nám inoverci pokazili zábavu. Turci idú, Erdogan, utekajte, už je tu. Stop, stratený groš, pauza. Je, chvála Bohu, pauza. To sme sa nanaháňali, treba si oddychnúť. Moment, aká pauza? My sme si zaplatili však, a nie málo, hru. Vydýchnuť. Ale ticho, zaplatili sme si hru o poklade, tak chcem poklad vidieť a poriadne. A okrem toho, milá pani, Barbora vôbec nebola taká, ako ste ju tu vyznázorňovali. Ale vtedy bola, čo bola potom. Čo, Bari ste vtedy žili, ako to viete? Nežil, ale čítal som. Na internete. A to je väčšia pravda ako vaše fakty. No tak keď všetko viete, tak čo chcete? No chceme, veď všetci chceme vedieť, kde je ten šťavnický poklad. No. Chceme. Ale už prestaň, prosím, ja bolo vstupné dobrovoľné a tu ľudí stále otravuješ. Myslíš, čo to je? No, dobre, tak naposledy. No. Eureka! Stratený groš! Za šťavnickým pokladom 2! Nech sa páči! Hej! Otvárajte kasíno, dostal som chuť na víno, nalejte mi silné červené. A nech ma slabosť preklína, ponorím ju do vína. Víno, to je pre ňu stvorené. Jaj! A keď jeden pohár bude... Nešťastie! Teraz rob zo seba hrdinu, Turci sa valia budínu. A tak nám inoverci pokazili zábavu! Utekajme! Utekajme! Utekajte, Turci!
čo ten poklad? Postaviť ju ďalej, prosím. Stále, človek, poklad nikde. Tak poďme ďalej, možno uvidíme ten šťavnický poklad. Budete mať. Šáhni si na káru šťastie a budeš mi šťastie v živote. Super, môžeš táhnout. Ja ti pomôžu. Čudo veľké sem objavil v mojom dome. Poďte. Poďte pozerať. Poďte ďalej, kde nejde k tomu hýbu. Danko. Poďte ľudia. Poďte. Keď tam nebude pohľad, tak pôjdeme na žalu potom. Lebo tu poklad nájdete. Poďte. Len vojdite, prosím, pekne. Vojdite, tu budete lepšie počuť, lepšie vidie. No, tak nás už nenaťahujte. Čo ste našli, balí pokladnácko? Mladý pánko, nak nie sa taký dešprátny. Rozpoviem. Predo mnou žijú v tomto dome akýsi August Friedrich Jurges sa volá. Lašuval som po všetkých štvoľnách, ale nič som nenašiel. A viete, čo som hľadal? Nie. On tuto v tomto dome na stroji tlačil knižky. Keď som to v tých štvoľnách nenašiel, tak som si uvedomil, kde ich ten na tých huntách tlačil. A veru, Dodneska to neviem. A možno, že tie knižky časom spotrebovali na dačo inšlo. No veď viete, že ani za totality nebolo dosť totalitného. No. A to je čo? Jaj, no nak sa páši, prečítajú. Nárečia Štiavnickú, alebo potreba čítania v tomto nárečí. Veru, to sa tie knižky, čo tu Jorge stlačujú. Tak im poviem, teraz im ukážem malý zázrak. Kniha, všetci vidia. Vidím už 10 minút, jo. Vidia 10 minút. Kde sa ponáhľaj? Toto je tlač. Knižtlač! Haha! Zázrak, mladý pánko! Prosím vás, Nácko, my hľadáme skutočný poklad, nie takéto kadejaké talafatky. Talafatky. No, tak oni vedia takto, oni mysleli, že dáky humor ja im tu rozprávam. Aj taký poviem. Takto im poviem. No, počúvajte ma, ja hľadám skutočný poklad, dobre? No, tak o poklade im poviem. No, muž hovorí svojej žene, ty si môj poklad a ja by ta od rána do večera len kopal a kopal. No. Prosím vás, sú tu deti, ako naozaj, toto nemá význam, prepáčte, ja idem na čo. Ako chcete, ale Ja nefíglujem. Poďte. Ach, tak vám to teraz poviem. Lašuval som po všetkých štvoľnách, aj tu po Sabíne, no. Keď som tu zrazu započul také tiché klop. Ako keby takto takýmto klinkáčom do grajzny zakopával. No? Ja počujem teraz nejakú motorku. Aha, počujete? Počujete? Aj teraz. Aha. Viete čo? Poďte ďalej. Poďte dnu, vojdite. Vojdite, tam budete lepšie odčuť. Vojdite potichučku do tejto bany, lebo práve tam možno poklad nájdete. No. Ešte, že sme sa toho otravného novinára zbavili. Chvála Bohu. Jaj, zase som prekričal. Honba za pokladom skromná nebýva. Ukrýva poklad chémia.
Vstupujte vážni do tmy a noci, do sveta záhad, génia, loci. Pipety, banky, nádoby sklené, pokus mi premení na veci cenné. Rozpúšťa, zráža, kovy preniká. Privítajme doktora Michala Heinricha. Potlesk prosím pre doktora. Skoro som ju chytil, ale zasa mi ušla. Glick auf, veľko možná. Glick auf. A čo? Narazil si na novú zlatú žilu? Skoro. Naháňal som jednu malú jašteričku. Ale zase mi utiekla. Za to ťa neplatím. Máš hľadať zlato a vyrábať. No, si predsa slávny alchymista. Ja. Natürlich, veľkomožná Barbora. Hneď to bude. Jednu, dve ingrediencie. Moment. Aurorom. Ustupte, deti. Aurorom. Hneď to bude. Ingrediencia per Auro. A toto je čo za ingrediencia? Toto? To je taký pacheraj. Delikatesa. Aha. Už musím ísť. Je mi tam zima. To je tá jašterička, čo si ju po kolienku s kladivkom naháňal. Barborka kopkáčila. Zlatú studienku som kopkala. Zlatá chopka. Tak sa neurážajú, prosím. Dávaj si pozor, aby ti nezobrali licenciu na apatieku, dobre? Už to mám, veľkomožná. Pozor. Vyrobím zlato. Aurorom, aurorom, aurorom. A teraz pozor. Olé! Zázrak! Smiem, prosím, vašu ručku, veľko možná. A kde mám prsteň? Tu. Moment. Prsteň. Barbara, fúknite. A voilà. Môj prsteň. Moment. Prsten. Zwei bitte. Voilà. Moment. Prsten. Ja tu cítim nejakú negatívnu energiu od vás, pane. Odo mňa? Áno. Ja som pozitívne správy nosím. Je mi z vás teplo, aj keby mi tu mala byť zima. Poutierajte, máte vreckovku. Ďakujem. Už to bude veľko možná moment, tento človek tu, novinár. Tá, Barbora Resne, tchaj byte. A voilà. To poznám, to máte druhé ruky.
A kde je môj prsteň? No, ty najžadník, vráť môj prsteň. Ja ho hned prevediem späť. Tu je. No tak ale... Chcete také dva? Dva? Tri a zlaté. Není problém. Aurorum. Pozor! Čarovný tlpe. A teraz ideme kúsiť. Ajn. Zvaj. Numat kaj. Kaj Inka. Pospotes. Som okúzlená, ozaj zlato, ako ste to dokázali, doktor. Toto tajomstvo ma na mojich cestách naučili rumunskí ciga. Rómovia. Donesiem vám všetky svoje prstenie a rozmnožíte mi ich. Kedykoľvek veľkomožná. Mimochodom, viete, prečo sú baníci často chorí? Prečo sa šíri mor a ľudia zomierajú? Prečo? Ale ste ešte niečo? objavil som. Zase nejaká nová rukola? Kumšt zdravého života. Moment. Pozor. Sapo! Trikrát denne mu podať ruku. Takto. Veď ľudia sa už zasa nechcú očkovať. Hazardéry, mor na nich. Hoj, morho! A ty, morho, mor ty len. A voľ nebyť, ako byť, permoníkom. Kúš, baník, mokli sa makaj. Tá morová opacha na trojici vôbec nemusela byť. Prepačte, ale ja som čítal na internete, že to je stĺp Diany Mórovej, to nie je pravda? Diany Vazis Das? Nič, prepačte. Počúvaj, Heinrich. Máš hľadať zlato a nie baktérie, dobre? Ferstenzy? Ja, veľkomožná. Glick auf. Otvorí však pritom zaslepené oči. A nech sa páči, ideme na čerstvý vzduch. Už to je zima. Za károu šťastia sa pripojíme, za ďalším príbehom pokračujeme. Nech sa páči, poďte. Na to im poviem úprimne. Hodíš do vody a dúr všetky za šľus. Ja neviem, čo to tento alchymista tu vymyslel. No nevadí, poďte ďalej. Sem niečo vám ukážem. To určite musíte napísať. Poďte. Ale tak ja nechcem vás vyrušovať nejak, viete, pane. Vyrýva. Prečo sa vidíte tam? No, to je pekné. Tak, kde mám čelo? Telo. No. Čelo bude. Nech sa vám páči.
Jona pod Andrej. Dobrý deň, Šani. Aj ty si bol dnes po škole? Ale klačať v kúte som odmietol. Zase, Šani, Začo? Začo? Ale za nič. Chcel som si zmeniť meno a priezvisko a oni, že nie! Ale veď máš krásne slovanské. Alexander Petrovič. No hej, ale ako by to znelo v pešti? Petőfi Sándor, to je Finom. Ale veď máš rodičov Slovákov. Tak aký Maďar? Verte mi, keby Maďar nebol by som ten, tomuto národu slúžil by som len. Poturčený Turek, horší Turka. A vy ste za čo dnes sedeli? Pán básnik? Ale chlapci, za to, že doučujem úpišlovcov. Na čierno. Vlasť drahú ľúbiť v peknej Maríne. Marínu drahú v peknej Otčine. A obe v jednom objímať. No, keď vieš, Andrej, najskôr škola, potom zábava. No, a trest? Ale dali mi stokrát prepisovať rakúsku cisársku hymnu. Ale vybabral som s nimi. A čo ste zase vyviedli? No, nepovedali, ktorú verziu. Tak som skúšal a Slovensku. Nad Šťavnicou sa blízka domy. No, nechajte radšej na Šania Matúšku. Ešte zloží dlhý cojdák a ľudia neobstoja. Hop! Bum! Šaňo! Hop! Ište, nem! Šaňo! Keď veš finde medjung mohom vede si du. Keď veš finde medjung voho si pime. Bum! Slováci ožijú. No, Maďarská tak od tej nohy bolia, ale Rakúska, joj, tá je ešte dlhšia. Ach, Šani, radšej choď robiť divadlo, tuto oproti do Oberajgelovho domu. A nie rebela proti Viedni, lebo skončíš v Rusku. A nie v medickej záhrade ako socha. No, a vy si dajte pozor na ducha Barbory Reslovej. Straší ju pišlovcov v dome. A ty si daj pozor na jej psov. Nech sa prepadnú do pekla. Čo to? Čo mi povedal? Sopriak jeden takú či jednu? Pán kolega, ja som zase. Tak sa oceknite. Aha, dobre. Šani? Andrej? Čo Šani? Keby dačo? Nikdy sme sa nevideli. Dobre, tak budú písať dejiny. Po škole spolu sedeli, poklady tvorili, ale nikdy sa nezmerali. Tak, môžeme zatlieskať ďalej na trochu. To je pochopiteľ, to sú komediáči. No, a už nevyrušujem. Teraz radia. Prosím, kára šťastia je už blízko pokladu.
Utvorte koridor, aby mohla prejsť. Poďme za kráľov šťastia dole a hore. Takže vážení, poďme. Stále sme sa nedostredili, ako tu dopadlo. Ale verme, že to nás kontrolujeme. Ďakujeme. Šťastie. Pozor. Poďte! Už len 4 hodiny a bude to! Čo máte pre nás, novinárko? Čo máte pre nás? Tam vzadu sa nachádza taký rozpadnutý dom. Som našiel na internete, že tam býval Dežo Hoffman, známy banskoštiavnický fotograf, ktorý tu býval až 3 mesiace. Nie je to legenda, ale je to pravda, lebo to bolo na internete. A fotil Charlieho Chaplina, Rolling Stones a dokonca aj Beatles. Takže tam vzadu, taký rozbitý dom, 3 mesiace jeho dom, skoro rodný. Ďakujeme, novinárko, ďakujeme. Poďme ďalej za Karol šťastia. Pozdravte UNESCO. Vypte sa. Chod na víno. Svätého mnícha z Hronského
Deňa dýka! Fuj, to čo sa tu dialo? Jaj, no, odpovím online. Smedný mních! To som ja! Mladá, krásna Barbora! Zabávame sa! Počuješ? Máme radovánky, veď žijeme len raz! A dúfam, že večne! Oj, nech sa páči. Tady máš prsteň. Nech si ho smedný mních vyloví, napríklad v Hronie. Ale veď Hron tu nemáme. O, tak v Tajchu. Tých je 22. No tak všetkých! Hori, hori, hori. Hori, hori, kostol hori. Barboriny fičury zapalili pramber. Dostali šibenice. Pozri. To sa lesknú tvoji kamaráti. Už obesenci. Z tej správy som zrazu celkom ostarla. Barbora nerestnica zavadala muža! A čo? Čo? Varíš chlapmi? Ho, nie len s jedným. Nie len s jedným. Ale vraj, no? No, fuj, fuj, Matejna, nikdy nebolo. Kedy si krásna Barbora, fuj. Hej, boha, pusté veci sa u nej diali. Všetk mi líhala, všetk nech si ju berie a Boh s nami. Hej, možno ju upália. To musíme vidieť. A na súd s ňou, na súd s ňou. Tak je treba. Poďme! Čo sa stalo nové? Čo sa stalo nové? Čo sa stalo nové? Na Šťavnickom dvore, na Šťavnickom dvore zapálili chlapci, zapálili chlapci. Bežú na kostole a bežú na kostáni z tej vysokej brány. Čo robí Barbora pod šipeníškami? Čo by tam robila? Čo by tam robila? Čo by tam robila? Len tam ti kočuši, len tam ti kočuši. Boli to jej chlapci, boli to jej chlapci. Vysieť každý musí, vysieť každý musí. A to pieka na nich, vyrať sa jej hnusí. Zmokla jej košielka. Od studenej rosy. Už sa na nich nemôžem pozerať. Radšej dám tamto. Hej, tam. Na tom kopci sa vlastne postaviť pevnosť proti Turkom. Aj so svetelnou morzeovkou. Zavolajte cez medzimesto Pietra, Vera Boska, architekta! Pietro! Si tam? Pietrissimo! Chcem Castello Nuovo! Čo bude vidieť od Levíc po
ľubie to. Príde a postaví. Aj svetelná show. Čo ešte povedal? Ako sa bude volať? Pánenský hrad! Virgin Castle, Jungfrau Schloss. Prepáčte, nie je to už trošku archaický názov. No a čo? Nech si ma pamätajú! Ako pannu! Poľoval na zver či na človeka. Trafil ten poklad. To je to. Nieveru zďaleka. Upalíme ju! Máme ju, poďme! Merci ju! Naložte ju na káru! Naložte ju na káru a na pranie s ňou! Na pranie s ňou! Ali vážení, poďte za príbehom, kde nám to skončí. Poďte na hra! Vidíme, čo sme ešte nevideli! Lakáru, I vy sám na druhé. Poďte! Poďte, poďte! Poďte, ľudia! Poďte! Dakárov šťastia! Pomocou diabla vraj vyrábali zlato! Mariáš druhý! A kedy to šliha nehanebnica jedna? Neborák to bol! Padol jej do očí a skončil kutak. Rozhrievali Turci mu kameň na krk zavesili a do Dunaja ako smeti ho hodili. To nemôže tak ostať. Mračte sa, ľudia. Hrúza, ľudia, mračte sa. Mračte sa. Všetci sa mračte a stôl na pranie. Aj vy sa mračte. Mračte sa! Upálime ťa! Mračte sa! Mračte sa! Vážený aj vy! Upálime ťa! Joj, krásne. Krásne ráno. Jaj. A tá platička, joj, to jej sedí. Tak, ak sa páči. To chcem všetko. Poďme. Dávajte, podávajte. Poďte pomaličky za nami. Poďte. Poďte, ľudia. Tu je toho ešte hajajaj. Stojte. Nech sa páči. Takto, prosím, takto. Skrýl sa manžel za obláčik, poboskaj ma, môj miláčik. Dávno tvoju tichú túžbu znám, dávno ťa už rada mám. Prvý skapal na infarkt, druhý zrúchol aj s falošnými prachmi do budína. Jedine on, môj večne milovaný von, bol stále. Už ti kvitnú hladobrátky, príbeh našej prvej lásky.
každý deň, ktorý s tebou prežijem. A to do sveta vykričí, kde poklad občas vyklíči. A tak vznikol náš malý Kristofor. Vivat Barbora! Zachránená! Áno! Nemanželské! Ale s láskou. No. Zase sa vyhlá škripcu v Himmelreichu. Skoro vdova, nech žije tretie manželstvo. Láska, pane prenáša, vyvád šťastný pár. Skoro ste ju upálili, šťavnickí horlivci. Áno, stop, stop. Dáme si pauzu. Ja. Ďakujeme pekne. Treba si aj vydýchnuť. Akože vydýchnuť? Už ste už videli v divadle, že zaplatíte vstupné, oni sa idú na je? Je to normálne? A ešte tu máme maďarské špeciality. Od našho hostia Hombeda. Nech sa páči. No, napríklad. Moment, moment, vážení, vážení. Vy sa tu nadchávate a slúbili ste iné divy. Ale je to len to, koľko ste zaplatili. Herci sú hladní, sme tu unavení, však. Ale my... už mám toho dosť. Porúčam sa, žiaden článok nebude. Ale... Bari, šťastie v nešťastí nie je poklad? No. Stará láska nie je zlato, ani striebro. Kto nevidí poklad v láske, nenájde v živote šťastie. Novinátor. To ste celí vy, herci. Slúbili ste poklad, zaplať. Zrazu, iba... Láska. Aj, slnečkári. Slúbili sme si lásku. Evička, daj si. Akože, počujete, ja vám naozaj, ja idem zavolať šéfovi vydavateľstva a akože mňa to už tak nebaví. Cestu ste mi nepreplatili, dovidenia. To bude takto šlám. Jo, idem. Ostatní vám to nepovedia, ale ja viem, kde je ten poklad. No, konečne nejaký talentovaný herec, no. Tak ukáž, kde? Tam, niekde. Tam, strieľni, hej? Aha. Janko, Janko! Počkaj, počkaj. No. Klobúku! Akože... Klobúku! Počúvajte ma, ja mám z toho naozaj dosť. Akože, nebyť u závierky, tak dobre, ale... Čo? Dobre. Vy máte 100 euro, prosím. Ja už nemám nič, len platobnú kartu. Platobnú. Nepindal, nepindal. No. Rok založenia Banskej Štiavnice. Aha, yes. Jasné. Janko, ktorý rok je to? Spomeň si zo školy. No povedz. Mám, mám. Jeden. Čo je to? Dva. No je to. Jeden. No zvolo. Sedem. No. Hereka! Na stratený poklad, stratený groš, na šťavnický poklad 3. Hraj! Tak to do sveta vykričí, kde poklad občas vykričí. A tak vznikol náš malý Kristofor. Vivat Barbora! Láska pane prenáša! Vivat šťastný pár! Skoro ste ju upálili, šťavnickí horlivci.
Baňa ako človek. Človek ako baňa. Po kamennom chodníku človek kráča, pod ním alebo niekde inde poklad ukrýva sa. A teraz snáď môžeme ísť už ďalej. Po kamennom chodníčku. Poďte. Prosím. Turecká muzika je z nášho kostolíka? Namiesto orgánu pochod? Ale veď tu žiaden kostol nie je. No veď práve. A ešte nedávno tu bol krásny gotický. Hej, aj, prerobili sme ho. Na pevnosť. Čo? Kostol na pevnosť? Ešte som sa nestihla ani tretíkrát vydať. A kostol je... A kde spečatíme naše mážo? Mestská rada rozhodla. Drahá, Turci rabujú za humnami. Kto nám ochráni naše zlato? Pán Božko! Namodlili sme sa k Bohu a on mlčí. Mlčať je zlato. Zvali ste, uverili, ale... Turek je tiež len človek. A možno trochu odvážnejší. A ja si dám jedného Turka. Oj, mladá pani, hneď to bude má, samozrejme. Turček, ako na želanie, služebníček. Prosím, pekne. Zapáči, moja úcta, moja úcta. Ale práve kvôli Turkom sme museli dookola postaviť hradby. Len vďaka pevnosti sme Šemnic ubránili a osmanských psov do mesta nikdy nepustili. Akurát, teraz nemáme kostol. Presne. A ja chcem kostol, aj svadbu a potom krštiny. Inak s tebou neprehovorím do konca života. Pre Boha. Až za hrob? Áno. Ale predstav si, susedia, mešťania, kamaráti, roboty ako na kostole. Zase sa páči, sobota. Deti, čo takto nejaký pekný Betlehem? Poďte, vy ste také milé, šikovné. Zlouko, deti určite bolo v Betleheme, tuto, aha. A pán Božko, tak vy máte najlepšiu bradu, dedo, tak vysvedu. No a ešte nejaké svetice, milé dámy. Vy ste opäť potom sympatická. Poďte, poď nejakú svetú Annu spraviť. Ale Anna, pán mi vysvetá Anna. Áno, výborne, tak to je špeciálny portál. Môžeme tuto pri Betleheme. Nejaká zbožná póza. V Betleheme bol ešte nejaká zvieratka. Áno, v Betleheme bol osol. Dobre, kto ešte? Nejaký neveriaci Tomáš, alebo niekto. Nemohol by spraviť nejakú sochu, prosím. Prosím, pán Pajči. Tuto hneď za svetým Šebestianom. Tak, dobre, výborne. Je tu ešte niekto, kto je svetý a ja som ho prehliadol. Určite. A, už to máme. Len ešte niečo tam chýba. Maria. No, predstav si. Kostol. Pamätko. Toto má byť kostol. Ja vidím iba bohatý penzión pre Walburgerov a grofov. No, ale kde sa skrie obyčajný ľud? Dobrých ľudí sa veľa zmestí. Drobných sa všade veľa zmestí, drobných sa všade veľa zmestí, drobných sa všade veľa zmestí. Nepáči sa ti? Tak búrame a staviame pevnosť. Tak, výborné, šaty máš pekné. Z kostola? Pevnosť? No? Barbarstvo? Či nevyhnutnosť? Čo sa deje? Čo sa to deje? Pokračujeme, vážení! Poďte za nami! Stojte! Stojte! Minúta!
Minúta ticha. Poprosím vás, minúta ticha. Minúta ticha. Môj otec Vávro Ré sa z hrobu stáva a do súčasnosti sa dostáva. Je? Poďte. No konečne, že by si on vzal do hrobu ten poklad? No konečne, našla ho aplikácia Mining Symmetry už dokonca v 3D. Výborné, konečne poklad pre môj článok, no to je výborné. Ale počkaj, nie poklad. Mojho otca našla, poďte. Poďte už sem sa postaviť za ten poklad. Otko. Kde je kostol? Kde sú bane? Parkoviská zanedbané? Smeti v meste tvoria rieku? A služby ako v stredoveku? Ty kokos, to bude bomba. Ešte aj Marina tu straší a opa. Nemoha! Ďalšie, má to. V Sahare a mne tak hasne, oj, tak hasne, ako obeť na oltár. Čo to robí? Marina, nemáš tam voľné miesto v hrobe? Má, Kirmezer ostal v uherskom brode. Posielam mu i hneď krátku SMS-ku, či príde domov, či zostáva v Česku. Nazdar, Pali, máš nejaké break-in noviny? A... Semas, Andrej! Práve sa sťahujem do vašej chatovej skupiny. Prepisujem svoju slávnu komédiu českú na našu slovenskú, slovenskú a reskú. A o čom bude? Dúfam, že nájde Zvanovi. No nie. O boháčovi Kočnerovi a novinárovi Kuciakovi, lebo smrť zobrala život mladíkovi. Ale on pôjde do neba aj so svojou družkou. A boháč znie v pekle aj so svojou družkou. Mám to, zajdrejšie správy, to bude veľký článok. Veď každá chvíľa len chvíľočku žije. A každá krása len jeden raz bije. Krásy, krás, boja sa. Čas, času sa bojí. Hontianske doliny. Na vinnú špacírku! Idem! Idem, ja! Bratia moji! Ešte nenaháme uhy. Mali, mali, pozrieme. A vy ste ešte stále takí po bani ako popol roztrúsený? No, na 14 Twitterov. No, non-stop online spojený. Dnes bez rozdielu veku,
národnosti bieli. Skupina Živena četuje na Facebooku aj Twitteri. No. Mám to. Slávne osobnosti Šťavnice oživí. Vyletel z tam, korena do plachy. Palom peria nadovšetky vtáky. Nadovšetky stvorenia. Ale, prepáčte, to je Karol L. Zachar. On neodpočíva, to je len menové, to je Bratislava. Vy zase odoprali šťavnici cintory. Veď život náš je len prach a duša naša iba samota. Smrť tu nechala kosu a... Pozor! Niekto aj kosti z mamuta! Vraj sa našli kosti! Čítam na statuse. Ježišmarja. Čo vykopal som v Beši? Práve kom funce. Prehral boj s alkoholom. Zanechal herbáre. Zbieral som semená. Nezasial hektáre. Aha, živilo! Stojte! Stojte! Nehýbte sa! Lebo o mne niekde napíšu, že som impresionista. Aha. Jozef Kolár maľuje, čo tam dáme? Maľuje... všetky kolárove... Ježiš, to je veľa, nie? To je veľa. Vo výchriciach žitia, v krutých časov boji, ten ľud náš, pozrime, vrstovníci moji. A kedy už postavia túto pešiu zónu? A nočný pokoj všetkým bez pardónu. Áno, nočný pokoj. A kedy si začnú ľudia vážiť domovinu? Domovina! A kto z mojej dcery Barbory zmie špinu? Barborské kúpele, to telo. Nech žije, nech žije, nech žije! Nech žije! Prach si a na prach sa obrátiš. Ne, moment, dedušo. Prach si a na prachy sa obrátiš. Ten, kto nepoznal vinu, pozná ju po smrti aj napriek zlatistému vínu. Poďte, ja vás možky nebolila!
nášho Christofora. Človeka už nebije, brána nebeská do Korán otvorená je. Známy zdroj píše, že slovenská neorganizovaná ľudová armáda prišla pri dobíjaní Sečenského hradu, je to smutné, obsadeného Turkami, o 9000 dobrovoľníkov, zväčša sedliakov, remeselníkov i rolníkov. Medzi nimi aj Wolf Zeger. Najväčšia láska Barbory Rešlovej. Stratený groš, stačí. Tu náš príbeh končí. Komu by sa chcelo pozerať na tak smutné veci? Nikomu. Tu máš nový zásob. Ale nechajte si to. Veď ja cítim, že svoj poklad som už našiel. Hurá! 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 Ďakujeme, ďakujem vám. Doktora! Rýko, doktora! Rýkaľ, hajde, idú meno moje! Poďme! Barbora, veľko možná! Barbora, kde je? Veľko možná, Resel! Barbora, nevideli ste Barboru? Pomožte, pomožte! Veľko možná! Tu je Barbora! Poďte všetci sem! Aha, našiel ju! Už som tam! Nech sa páči! Hľadal som, našiel som, človek. Yeah.
Podkladom je človek Štiavnický. Thank you.